No ideme na to. Vysoký cholesterol, vysoký krvný tlak a cukrovka. Že z čoho to je, už som povedal. Ale všetci, že dám riešenie, ja vám toto riešenie dám, lebo toto sú detské veci na vyriešenie. Čiže z toho na Rolls Royce nezarobím, vám to tu poviem rovno, jak sa to rieši. Takže, cholesterol vysoký prečo bude? Pretože cievy sú zapalené, napríklad cholesterol ich núdzovo opravuje ako na plasť. Jedna vec. Druhá vec. Stukvatená pečeň, každý tretí človek to dnes má, takže prečo asi by mala fungovať normálne? Ona nebude fungovať normálne, čiže bude spomalené to prúdenie žlče cez ňu upchaté. Keď máte problém so žlčníkom, nejaké kamene alebo nejaký blato, takzvané, ak sa to volá, tak v tých žlčovodoch, tých mikrokanálikoch, ktoré sú v popečení všade, bude žlč takisto hustá, zle bude prúdiť. Pečeň v záujme samoopravovacieho mechanizmu, ako začne to riešiť? No, potrebuje tú žlč s dačím zriediť, rozpustiť. Čo rozpúšťa asi tak žlč? Teda, keď je hustá. No, žlčové kyseliny tam musia byť. Aha, a z čoho sa tvoria? Z cholesterolu pre Boha, čiže pečeň začne tvoriť cholesterol. Ale na druhej strane, keďže vy dennodenne sa prejedáte tým škrobom, čo z neho tukvate pečeň, tými super tukmi, tými margarínmi na pečenie a keksiky a všetko, tie stúžené tuky odporné. Takže to je jak vazelina, nedá sa to rozpustiť. Takže žlč sa tvorí, žlčové kyseliny sa tvoria, cholesterol sa tvorí, no ale to stále sa nedá rozpohybovať, lebo vy dennodenne do seba to pcháte. Takže základ je prestať do seba pchať hnoj, hej, to je základ. Lebo ten cholesterol sa bude tvoriť, pretože z cholesterolu sa tie žlčové kyseliny, ktoré rozpúšťajú tuky, emulzifikujú tuky, tvoria. Akurát, že vy permanentne upchávate tie žlčovody, tie mikrokanáliky, kade steka žlč do žlčníka z pečene. Takže pečeň bude iba tvoriť cholesterol, aby z neho mohla tvoriť tie žlčové kyseliny. Ale tie žlčové kyseliny jednoducho sa nedostávajú do toho žlčníka, nerozpúšťajú to pečeň, nedetoxifikuje sa. Čiže ste v blúdnom kruhu. Treba brať doplnky na riedenie žlče, treba jesť masné jedlo, žiadne vegán a vegetarián a neviem čo, a iba také posuchy jesť z ryže. Toto nie, to je málo. Hej, to je zlé, toto jesť. Treba jesť masné veci a treba brať doplnky na rozpúšťanie žlče, treba brať lecitín, treba brať cholín. Cholín je v lecitine, cholín, bez neho budete mať stukvatenú pečeň, máte hociakú dietu, aká existuje na svete. Či vegán, vegetarián, či vločky, či nevločky, či budete jesť cukor, nebudete jesť cukor, to je jedno. Zlé trávenie, ďalšia vec. Zlé trávenie rovná sa preťažená pečeň. Preťažená pečeň, opäť čo bude? Spomalená tvorba, vylučovanie žlče, pretože musí robiť iné veci, tie pečenové bunky. Vysoký tlak, cholesterol. Sme prebrali vysoký tlak. No prečo asi vysoký tlak? Lebo potrebuje pretlačiť tú hustú krv. Ste dehydratovaní chronicky, stále hovorím hypoxia, hypoglykemia a dehydratácia, 3 stavy, ktoré vedú k tým symptómom, ktoré vy nazývate choroby. Takže treba zriediť krv opäť hlavne vodou. Lieky to sú na akútne veci, nie na celoživotné branie, treba hlavne vodou zriediť. Ale opäť, máte zlé trávenie, budete mať hormonálny disbalans. Hormonálny disbalans rovná sa budete napríklad buď naliatí s vodou, alebo bez vody. Keď budete naliatí, budete mať ten vysoký tlak, lebo všade budete mať iba vodu. V cievach, mimo ciev, v tkanivách. Čiže tie tkanivá budú tlačiť ešte na cievy, čiže opäť budú užšieho priemeru tie cievy, čiže vyšší tlak, logicky. A telo iba dvíha tlak logicky, alebo je tam taký tlak kvôli tomu, že sú stlačené tie cievy tým tukom, tou tekutinou, tou vodou, čo ste naťahaní, je vo vás. Preto vám povedia, že menej soli, menej sojíka. Ale to nie je iba o menej soli, menej sojíka. Potrebujete draslík, potrebujete magnézium, potrebujete zinok a tak ďalej. To nie je iba o nie je soľ. Vy potrebujete
Aj sodík potrebujete hlavne z tej soli chlór, aby ste tvorili kyselinu žalúdočnú. Čiže opäť je to jedno s druhým prepojené. A tretia vec, vysoký krvný cukor. No, vieme o tom, že vysoký krvný cukor je vtedy, keď telo je pod stresom. Tie veci, čo som vám teraz popísal v tomto videu, zdá sa vám, že je to stres na telo? Je. Čiže bude vyšší cukor? Áno, bude. Prečo bude vyšší? Pretože to telo ho potrebuje viac v krvi, lebo nedokáže tak efektívne ho spracovať. Nedokáže tak rýchlo prúdiť krv, čiže tá koncentrácia v tej krvi cukru musí byť vyššia. Chápete? Vyššia, aby v istej časovej jednotke, povedzme každú sekundu, každých 10 sekúnd, aby dostali bunky, čo potrebujú, lebo keď nedostanú, pôjdete do hypoglykemie. A to je jedno, či je relatívna, reaktívna, alebo reálna hypoglykemia. Keď pôjdete do nej, začnete zomierať. Mozgu netreba veľa, aby klesne trochu cukor, idete do panického ataku, alebo takej psychózy. Takže opäť žiadne chróm a podobné veci na spracovanie glukózy a škorica a tak ďalej. Prestať sa prepchávať cukrom a škrobom. Samý škrob je tá pšenica, to obilie, tá kukurica. Tie zemiaky, to je toto, čo jete dennodenne od mala. Výživa je tam minimálna, samé antinutrienty, čiže veci, ktoré spôsobujú zápal v traviacom trakte, ktoré potlačajú traviace enzymy, a výsledkom je toto, čo máte. Potom vysoký krvný cukor. A aj vysoký krvný cukor, aj vysoký cholesterol, aj vysoký krvný tlak je adaptácia na vplyvy, ktoré pôsobia na telo. Lekári, keď hovoria, že to je iné, že to je prekliatie od Boha, sú šibnutí, sú sprostí, nevedia to riešiť. OK, stále hovorím, keď daktori z tých problémov má, sa mu vyvinie krátkodobo na záchranu života, áno, aby ste nedostali porážku, infarkt, super, riedenie krvi, OK, super, lieky na všetko, ale keď vám povie, že to budete brať do konca života, a hovorím, že máte 30, 40, 50 rokov, to je jedno, budete 20, 30 rokov to brať 40, 50 do konca života, však vás to zlikviduje. Vy z toho dostanete akurát takú chorobu, dosť možne rakovinu, alebo jednoducho bude kvalita vašho života, rozmýšľania, psychickej pohody fyzickej na úplne nízkej úrovni. Takže si rozmyslite, či chcete ísť normálnou cestou, tie dáta sú, tá veda tu je, všetko je vyskúmané. Teraz som vám popísal, prečo je vysoký tlak, prečo je vysoký cholesterol, vysoký cukor, aj spôsob, ako to riešiť. Rozpohybovať pečenie je základ, alfa, omega, bez toho, keď bude zlá pečeň, nepohnete sa nikde. Čiže dovidenia, pekný večer.